Priatelia, tak som tu na ďalekom východe, skoro pri ukrajinských hraniciach a navštívil som túto záchrannú službu pre psíkov. Tu malú, berme tiež. No kde sú tie šuňatka do šlaka? Chodne naozaj zachraňovať z romských osad, kde sú tie psíky týrané. Ja asi už tu nebudú. Obávam sa, že tie zomreli, tie ostatné. Sem ich distribujú, odnášajú sem spolu s policajtami. A keďže som robil ten garáž sale a vyzbieral som 2000 eur, tak som rozmýšľal, že kde to dám. A Peťa a rovnako aj Esterka, moja dcera, mi povedali, že týmto by to bolo dobre dať, lebo sú na tom veľmi zle a preto som prišiel, neviem, či 500 km, pomaly 550 km z Bratislavy, aby som to osobne odozdal. Takže určite to v tomto seriáli alebo v tomto video zostrihu uvidíte, kde tie peniažky poputujú. Všetci sú zlatí.